Tak vám ukážeme skutočnú motorku. Ale ktorú vyrábali ešte Českoslováci. Toto je Java... tento šerem. No presne. Java 20. Java 20 ešte nemá plechy a sedlo, ale však pozri, ak... No. Tam není o čom. Ideš sa odviesť? Kus. Oj, ja ťa ich natočím. Lenže spojkašlíka musí mať pridaný plyn a toto musíš vrácať. Je tam čo si vidno? Nie, a už bielý drak ide sem. To je dymu, aspoň vidno, že to ide ze starého pekáča. Nie z tohto čerepa. A nie z tohto. Toto štartuje na 50 štuku hento na prvú. Že vraj. Koľko tlačí motor? No, to je spoľahlivý stroj, pekáč. Ja som na tým, čo nejazdil už asi aj strašne dlho. Pekná krosa. Mne sa páči. Lenže... Není to ono. Toto je ono, chlapci. Toto si musíte kupovať vždy. Je tam čosi? Idem sa odviesť. Dobre. Ale ja mám tu... Tak to zatočíme na pičko! Au, kurník! Je tu nejako málo priestoru? Tak asi... Teraz len to odlepiť. To je zase umenie. Už to mám. No. Takže oficiálne Pionier 20 je teraz v klube Los Jaos. Pecka. Tak, Ešte pár plechov a bude to super. no tie už mám, len treba to nahodiť. Dobre. Fajn teda.